Ahojte ľudia, moje meno Adam a na YouTube si vrajem Deadly a ideme pokračovať zahrať si tú našu hru Adventure Islands, čiže sme vlastne pred bossom, ale som to musel hrať odznova, pretože zase som spravil blbosť, takže čiže sme v asi poslednom leveli, či jak to je a ideme sa snažiť zabiť nejakého bossa, ktorý by tam mal byť a už sa k nemu blížime. Čiže máme kladivo. Neviem, či je to... Či je to... Pozrite, keď vyskočí, ako sa mu otvoria ústa. Neviem, či je to už posledný level, čo sa dozvieme. A... Aha, ty vole. To je hajzel toto. Dobre. Takže sme vlastne tu. Neviem, čo je toto. Tak však ja nemám ani žiadne kladivo, nič. Pripomínam tu nejaký speed metal, viete, Storm Warrior alebo... Nejaký riadný metal. Čakaj, aha. To nemyslíš vážne. To je normálne taký hajzel toto. Ideme zobrať to vajce, lebo tuto je nejaké vajce, nie? Viete? Tak není. Dobre, ukladám pozíciu teda. Save. Vôbec neviem, ako... A to ako sa... Ako? Aha, takže on vlastne... On vlastne iba takto chodí okolo, čiže on nepríde ku mne a nezničí ma. Aha, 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 do hlavy. Ty kokos, ale však to je blbosť. One eternity later. On to vlastne vie iba ďaleko hodiť. Hala, čože? Počujte, je to tam? A? Ešte to pokračuje. Aha, tak to asi taký nový ostrov, alebo čo. Dobre, tak si ešte zahráme to okolo. A... Kaľa, počkaj, to sú také hardy, toto pre mňa. Toto sú pre mňa už omáže hardy. Ale nula životov, to je úplne pecka. Ty kokos. Super, rosička, ideme. Ty kokos, to bolo čistá schýza táto hra, prísam bol. Ty vole. A ideme. Ďakujem.
Toto naozaj, toto hrať. Čo som spravil? Ja som to dal znovu. Nevadí. Oheň je za 500, oheň za 500 bodov. Ty kole, toto je zábava jebana. Jabločka, inak to je, čo to je? To je vlastne, je to pripomená ako nejaké krídlo z kačky a ono to je meso, nie? Normálne to je ťažké toto, normálne to je ťažké. A teraz si to predstavte, že to hráte na Sege a... No toto, čo to je? To je rebra, veď mi to príde ako nejaké meso. To je meso, viete? To je reálne kačacie krídlo, môžete usacie. Oheň za 500. Žaba žužla. Dobre. Ja to musím uložiť. Pane. Dá sa to. Yes, už som tu. Ryba steska. Zas. Ryba steska. 4. Ale... Ideme. Ty kokos. One eternity later. No dobre. Koľko je tých oblakov? 2000? A to čo bolo ako toto? Čo? To hore som mal ísť? Normálne to lieky treba začať brať. Dobre. Nie, prosím, jablčko. Druhé jablčko, čo to je? Dobre, konečne prešiel som za ten úsek, za ten oblak, takže máme tu koniec. Konečne tieto hnusné ryby steska, tie rebra, čo to je preboha. Pod bonus žiadny, 820, ešte dokonca mám aj bonus k tomu. To je veľmi dobre, nie? Dobre, ľudia, ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám toto video páči, tak dajte like. Ak ste ma ešte niekde nevideli, tak dajte odber a ostanete rosomákmi, tak ako ste. Ja idem si dať vape. A idem sa pustiť pomaličky do akvária, takže majte pekný deň a tak ďalej. Čaute ľudia.